sem ide strašne veľa ľudí, podľa mňa. Ide tam celkom dosť ľudí asi, hej. Sem prišiel celý nejaký... Asi došli niekto od vás z domu, no, všetci. Úplne všetci. Úplne, že tak ideme na to. Celý panelák. Aj so susedom. Michal, si ten, ktorý začína aj toto kolo. Logicky by znela otázka, či je tajný hosť v špeciálnom tomto vydaní Inkognita v príbuzenskom vzťahu s niekým z nás štyroch. Logicky by znela takto otázka, ale aj logicky odpovedáme, že áno. No, výborne. Tak potom. Sympárečno. A teraz, a kto to je? Celkom logicky by to bolo, že keďže tu nebol nikto od Zuzky, že by to mohol byť napríklad jej manžel Miško, Kubovčík s Rudkom maličkým. Mohol by to byť, ale Zuzinka, pohode, aj on je doma. Je doma. Okay. Takže mi dávaš nie vlastne, hej? Áno, máš nie. Ale vieme, že je to niekto z príbuzenstva. A čo, od nás ste sa nikomu nedovolali? Alebo tak, sa ťa to dotklo, že... No, dobre, tak Miško na budúce. Dobre, takže je tu ten hosť sám? To je dobrá otázka. Nie. Ja si myslím, mne niečo hovorí, že sú to všetky Miškové deti. Preboha, koľko ich má. Počkaj, tak ale to by mal byť niekto, kto je všeobecne známy. Ale no, áno, tak na Vianoce, vieš, možno, že... Takže mohlo by to byť teda ľudstvo, ktoré sa nazýva ľudovo deti? Nie. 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 Idem ja? Ideš ty. Tu je podľa mňa teda tých hostí, lebo počula som dosť veľké dupoty. Dávali si záležať. Alebo jeden dupkal celý čas. Takže je tu niekoľko hostí? Je tu niekoľko. A tí niekoľkí hostia majú nejaké spoločné pomenovanie? Majú. A sú to takí, ktorí aj spievajú? Áno. A je to Fragile? Je to Fragile v kompletnej zostave. Yeah. Ja si musím najprv pážiť na tohle. Úplne na rovinu. Vy už ste tu boli. Aj Braňo tu bol samostatný, aj Fragile tu bol ako taký. Ale toto je tak krásne, vy máte tak naozaj nádherné pesničky, že úplne jasné. Dopredu to poviem, že budeme počuť, keďže som tak trošku naznačoval, že či aj Vianočná zaznie, tak áno, neviem či konkrétne, ale toto má význam, Braňo, aby ste prišli ešte raz, všetci. Toto je Fragile, jedna z verzií. Porozprávaj, lebo my už sme o tom počuli naozaj aj porozprávali veľmi veľa. O, ale ty sa pochvál. Aj všetkým tým, čo robíte. Ale čo? No tak my sa momentálne len tešíme z prípadného najbližšieho koncertu. Mám zapísaný. Jún 2023. Je to dramatické čakanie. Ale medzi tým, ja to musím povedať, že veľmi pozitívne je, teda nielen Fragile, ale hudobníci toto robia. Aj Marian samozrejme so svojou kapelou, že sú online. Veľmi často, ale teda keď sa budem baviť o vás, dostáva ma naozaj to vaše online spracovanie pesničiek. Fakt je to fantastické, musím povedať, aj obrazovo, aj zvukovo. To znamená, že kto chce, nepríde o vás, o vašu hudbu. Je to perfektné, my sme sa tomuto venovali, dalo by sa povedať, na jar, kedy sme takéto videá každý z domu nahrávali. A bolo to vzrušujúce nielen pre našich fanúšikov, ale aj pre nás samotných, lebo keď to môj brat Roman vlastne spojil, tak z toho vyšlo video, ktoré aj nás vždy prekvapilo. Takže sme boli takí napätí, že čo nás čaká počas tejto piesne. Vieš, čo je výborné pre vašich aj divákov, aj fanúšikov, aj poslucháčov, že vidí aj kúsok vášho súkromia. Vieš, napríklad ja som nikdy nevidel, Martin, ako vyzerá tvoja skriňa. Ani teraz si nevidel, pretože to nie je moja skriňa. Nebolo to tvoja? U susedov. To bolo u susedov. Ako vzniká takéto pozliepané video? Je to tak, že každý sám doma svoj part? Áno, je to po tejto stránke poctivé, že každý to nahrá doma, žiaľ. Potom ty to dáš prespievať trikrát. Lebo tá kvalita je problematická, lebo tie telefóny nie každý je dobrý, nie každý má dobrý mikrofón, ale tak ja sa s tým nejako doma trápim. Ja to zase zvukovo spájam a mixujem a dolaď. Tie playbacky všetky, hej, tam podkladá. Nie, myslím ako zvukovo to nejakým spôsobom točím tam tými páčkami, mm-hmm, tak aby to znelo nejako spolu dobre. A samozrejme, máme určitý synchronizačný moment, na ktorý to každý doma naspieváva. No a tak to potom spájame. A výsledok je výborný, teda musím povedať. Dúfam teda, že čoskoro naozaj naživo. A keď hovorím čoskoro, tak tým myslím hneď, pretože odposluchy už sú v uchách. V ušiach. V uchách! Môžeš povedať, v uchách. Na výhode v pohode.
To je cítne slunce, nie? To bol taký verbálny dárček vianočný. Ucho. Lebo ja napríklad ucho viem povedať v 4 rôznych tóninách a v 25 tvaroch. Ale neladíš ani v jednej. Ale nebudem to už teraz skúšať. Veľmi praktické. Takže odposluchy v ušiach. Znamená to, že dárček vianočný v podobe akej pesničky? Tak dáme si takú neznámu Jingle Bells. To už som dlho nepočul. Toto a ďakujeme aj za darček pre nás, lebo dlho sme neboli na kultúre, tak aspoň niečo. Tak si ďakujeme. Užite Fragile vždy naživo, aj u nás. Bol to tajný host, Braňo Koska a jeho kapela. Ďakujeme veľmi pekne. No a po ich pesničke už absolútny záver dnešného Inkognita. Verím, že sme tak trošku tak, ako sme ambíciu mali, tú atmosféru vykopírovali. Verím, že správne, tak si ju užívajte aj naďalej. Tie Vianoce pokračujú, tak majte krásne sviatky.